Volksbank Slovensko pôsobí na slovenskom trhu od roku 1991. 47 pracovísk po celom Slovensku ponúka klientom komplexné bankové služby. Už 15 rokov Volksbank Slovensko pôsobí aj na východnom Slovensku. Tých 15 rokov je pravdepodobne veľmi podobných s tými 4, ktoré tu pôsobím ja, a musím povedať, že je to teda naozaj úspešný príbeh, pretože sa nám podarilo rozvinúť naše pôsobenie na Slovensku veľmi vhodným spôsobom. Máme tu tak retailové ako korporátne centra, čiže firemné financie, ako aj pobočky pre klientov, pre bežnú verejnosť. Podarilo sa nám expandovať takisto zo západného Slovenska, kde sme najprv pôsobili, aj na východné Slovensko, kde nám v súčasnosti pôsobí 6 pobočiek, ktoré sa naozaj starajú tak o korporátnych klientov, ako aj o bežnú verejnosť, a ktorým vlastne poskytujeme celé portfólio našich služieb. Ako prvá prináša Volksbank Slovensko na slovenský trh inovatívne platobné produkty. Prvým je možnosť bezkontaktnej platby pomocou technológie Mastercard PayPass, ktorá na slovenský trh vstúpila takmer pred rokom. Prvenstvo hodlá Volksbank potvrdiť aj tento rok. Na trh prináša ďalšiu novinku. PayPass Birdie Watch, špeciálne hodinky, ktorými budú môcť Slováci platiť. Ide o to, že sme sa chceli zamerať, chceli sme výjsť v ústrety našim klientom a chceli sme výjsť v ústrety najmä primárnej cieľovej skupine, a to sú mladí ľudia. Prečo hodinky? Možno je to tým, že nie ste limitovaní tým, či ide o chlapca alebo o dievča, pretože hodinky potrebuje každý. Ak by sme to mali napríklad na prívesku alebo nejakom náhľadelníku, tak zrejme máme limitované portfólio klientov. A takisto druhým dôvodom bolo, že je to možno trošičku bezpečnejšie, pretože tie hodinky nosíte na ruke a je menšia pravdepodobnosť, že ich stratíte ako niečo, čo máte len voľne, buď niekde zavesené, alebo treba, keby ste mali kľúčenku položenú vo vrecku. Túto technológiu sme vyvinuli spolu s našimi rakúskymi partnermi, ako aj so spoločnosťou Mastercard. Čo sa týka dizajnu, prebehla súťaž. Na výber dizajnu z 9 dizajnov vyberali študenti 8-ročného gymnázia v Bratislave, a teda finálny dizajn je ten, ktorý vyhral celú túto súťaž. Hodinky budú prístupné klientom od polovice októbra 2009. Volksbank Slovensko aj v čase ekonomickej krízy podporuje podnikateľov, a preto im ponúka úver s rýchlou zárukou. V rámci spolupráce so Slovenskou záručnou a rozvojovou bankou naša banka ponúka možnosť získať úver na podporu podnikania s rýchlou garanciou alebo zárukou Slovenskej záručnej a rozvojovej banky. Táto banka poskytuje až 55% záruky z výšky úveru. Tieto úvery poskytuje naša banka od mája, od júla poskytujeme úvery až do výšky 1 milióna eur. A zatiaľ zaznamenávame veľký záujem zo strany klientov, pretože pri týchto úveroch, hlavne pri tých nižších čiastkách do 340 000 eur, klient dokladuje len ukončené jednoročné podnikateľské obdobie. A aký je pohľad hlavného analytika Volksbank na vývoj finančnej krízy na Slovensku? Globálna recesia začala v Spojených štátoch amerických, ktoré sa v recesii ocitli ešte na konci roku 2007. V 3. štvrťroku tohto roka je čoraz viac signálov o tom, že Spojené štáty americké sa vymaňujú z recesie. S istým časovým oneskorením možno očakávať aj stabilizáciu situácie v eurozóne. Tie prvé signály naznačujú, že tie najväčšie hospodárstva v eurozóne sa pohybujú veľmi blízko bodu stabilizácia opatrného oživovania rastu. Pre Slovensko to znamená, že v tých nasledujúcich rokoch sú vyhliadky pre oživenie makroekonomického rastu. Toho rastu v HDP v grafoch sú veľmi priaznivé. Ivana Tyrňáková, Televízia Region.